Ahojte kamaráti, vítajte u 5. časti unboxing z Notina. Dámy a páni, toto je vlastne unboxing z Notina číslo 5. A ja sa teším, že konečne som si objednala niečo práve z Notina. Takže máme tu nožničky, ideme si to rozbaliť a dúfam, že to bude skvelé, pretože ja úplne milujem tento obchod, takže dúfam, že to bude dobré a musím vám povedať, že toto je už jubilejná táto časť, pretože je to predsa 5. časť našeho unboxingu z Notina. Keby ste chceli nejaké ďalšie unboxingy, alebo konkrétne nejaké nakupovacie veci, alebo kľudne aj z kozmetiky, že veci, ja vlastne to takto môžem, tak mi navrhnite, že čo by som chcela. Alebo môžete napísať na e-mail zuzi@info.sk a tam vám môžem odpovedať, že keby ste chceli alebo neviem čo, proste, takže tak. Takže dámy a páni, máme to, ale pravdepodobne ideme na to. Ale všimla som si, že na videu, kde som mala vlastne haul z Actionu, tak tam som mala najviac hľadnutých, takže podľa mňa asi tie videá sa vám najviac páčia, takže inak už mám to rozbalené, takže poďme si pozrieť. A niektoré produkty, ktoré by som si mohla, tak by som aj otestovala. To je super! To je super! Super, to je to pukacie, to. Tak. Počkej. Dobre, nebudem to tu toľko praskať. Počkej. Nie som moc vyvedená na to. To mám. Ježiš, ešte tu. Pardon. Mám to tu. To je krásne. OK. Ideme sa pozrieť, čo som si tu vlastne kúpila. Jelení loj! Toto je jelení loj. Klasický jelení loj. Takže tento. A ja to úplne milujem. Počkaj, ja to chcem otvoriť. Dobre. Super. To je jelení loj proste. To je proste jelení loj. Čo mám k tomu ešte povedať? Proste je to klasický jelení loj, ktorý je hneď na pusu. Je to v takej veľkej variante a strašne príjemné. Takže super. Prvá vec, takže a normálne to vonia, takže super. Ďalšia vec! A máme tu aj takéto pytličky. Dobre, ďalšia vec, som si kúpila make-up. Tento. Acne Cover od Dermaco. Ja som si ho prvýkrát objednala. A sa na neho mega teším. Má to ešte takéto, takže vidíte, že je nový. Takže úplne skvelé. Je to nové s vysačkou. Tak. Pozor. A je to od Dermaco, takže super. Inak sa teším, pretože ja som mala akné, aj tu mám začervenanie troška, takže toto určite slúži na to, takže sa veľmi teším. A vlastne tu je aj, počkať. Ježiš, prepáčte, že tu robím s tou bublinkovou fóliou, ja sa snažím, no proste. Počkať, pardon, za chvíľu sa vám ozvem. Dobre, OK. Ako ďalšiu vec, čo som si kúpila, je to púder tiež takýto a vlastne je to Dermaco a je to super. Takže poďme si to otvoriť.
A je to tu aj s tým štečekom. Či čo to je? To je super. Netuším vám povedať, aký je to odtieň, fakt nie. Pretože ja sa do toho nevyznám. Ale ak by sa niekto vyznal, tak neviem. Ako? Kľudne si pozriem ich video, keď točíte. Áno, super. Dobre. Takže toto je vlastne ten puder a strašne taký krémovitý, taký super. 10 z 10. A potom tu mám ešte... Toto. Takže takto vlastne dám. Super. Strašne super. Extrémne super. Super. Ďakujem. A toto je mega cool. Ďalší. A tiež som si to kúpila. Kokosový balzam na pery Oriflame. Každopádne. Je to novinka inak. Ja som si to asi prvá kúpila tú novinku. Hlavne. Akože ja som si to kúpila ten kokonát. Počkať. Ahojte, práve sa vám ozývam, keď striham toto video a musím vám povedať, že nie som si úplne istá, či som vám všetko ukázala, čo bolo v tom videu a musím znotiť, tak ešte raz tento Jelení Luj, taký klasický originál, si ho dal na pery, je to priesvitný, tak, a potom som tam ukazovala vlastne toto, som si istá, že toto som tam neukazovala, toto kokonát som tam hovorila, ale nakoniec som zistila, že je to s príchuťou kakao, ten balzam z Oriflameu. Potom som si kúpila Acne Cover, ten korektor, potom som si kúpila Acne Cover make-up na vlastne pleť. A potom som si kúpila tento Dermacol, chápete? Knip balzám, takýto vanilkový, strašne super. A potom scrub na pery od Dermacolu, scrub na pery, aj na obličej, na tvár, ale ja si to budem asi dávať iba na pery. Takže toto všetko, čo som si tam kúpila a neviem, aká je to vôňa robot, ale proste musím vám ešte povedať, že toto není kokonát, ale čo som tak zistila, ale je to príchuť kakao, takže tak, aby ste vedeli, takže toto je ako z Juzy z budúcnosti, takže tak. Super, 10 z 10 a môžeme pokračovať. Takýto. A vonia to kokosovo, takže kokos, 10 z 10. Je to úplne, počkaj, kokos a káva. Inak to je strašne dobre to vonia, milujem. Milujem to, milujem to zo srdca, milujem to. A mali by tu byť ešte ďalšie produkty, ktorým sa dúfam, že čoskoro dostane. Ale oni to tak oblepili, akože, aby sa im nič nestalo. Akože ďakujem, že ste to tak oblepili, že sa to nič nestalo s tým produktom. Ale teraz ja to musím takto. Počkaj, vidíš, že je ďalší produkt. Počkaj, musím to takto. To asi nožničkami normálne musím, pretože toto je také olepené, že to nemôžem to otvoriť proste. A to je ešte ďalšia vrstva na tom. Nehovor, že áno. Dobre. Už sa k tomu dostanem pomaly. Dobre, počkaj. Toto je. Dobre. A ďalší produkt. Knip balzám na pery, ďalší balzám na pery, pretože ja ju milujem.
Takže poďme si ich otestovať. A vlastne to sa dá takto vybrať, takže to je super. Ideme ovoňať. Vanilkový, 10 z 10. Vanilkový. Super. A ešte som si nevyskúšala tento, takže poďme si to skúsiť, pretože ja to úplne milujem skúšanie rôznych balzamov. Dobrý, výborný. Strašne pekne hydratuje tie brady, pretože ak si môžete všimnúť, mám. Ešte tu je. Som si ešte kúpila tento Dermacol, tieto. To je vlastne také, že vám to zakrie pupačiky. Chápete? A je to taký odtieň, ako by som mala ja. Ale že ja si to vyskúšam iba tak, že napríklad že na takúto túto a troška si to poťupkám. Hej, vidíte, lieči to akné a zakrýva. Takže super. Toto je dobrá vec. Toto je extrémne dobrá vec. To budem používať často. A vlastne som si ešte kúpila ten peeling. Peeling na pery som si kúpila. Takže na pery a tvár, prepáčte zvuky aut. Nevadí. Tak je to veľký. No poďme sa pozrieť. To sa to otvára, som extrémne zvedavá. To je peeling normálne. Peeling reálne. Vonia strašne, extrémne dobre to vonia. Akože 50 ml to má, keby ste chceli vedieť. A že rozmýšľam, že by som si to aj dala, pretože niekedy mám také proste face and lip scrub, niekedy proste mám také bery, že už potrebujú nejako zdrsnieť. A že rozmýšľam, že by som si vyskúšala vlastne na ruku púder. Alebo aj make-up. No, takže by som si vyskúšala ten púder. Dáme si to takto a je to strašne príjemná taká konzistencia. No. Takže púder, taká je to odtieň, je to vidieť a to je strašne super. To je dobré. OK. Ideme na ďalšiu vec. Takáto tyčinka. Odtieň tento. Keď si to rozblendujete, vidieť to tam, ale nevadí. A nie mi vôbec vidieť tie pupavčiky, ktoré som si zakývala. Dobre, a vyskúšame na ruku iba ten make-up. Na ruku. Na ruku. Hej, na ruku. Aby som sa nemusela zbytočne odličovať. Takže tak. Vyskúšame to na ruku. Aj keď ja to tu otváram a stále niečo. Počkajte. Dobre. Mám to za chvíľku. To mám. No. Dám si to iba trošku. Že ako? Super. Ten make-up. Fakt iba drobky. Tak. No. Tak. Dala som si vlastne na ruku trocha make-upu, jak môžete vidieť. A neviem, ale idem to rozblendovať s mojím beauty blenderom. Dobre, toto je môj beauty blender. A vlastne na ruku to idem skúsiť zablendovať. Že aby ste to aj tak videli. Že, ale síce je to z diaľky. Že idem si to pozrieť, že keď to úplne vťupkáte. Hej, super. Super. To je krása. To
To je úplne, že také super jednoduché a vidíš, že to má make-up, takže úplne skvelé 10 z 10. Počkej, musím zatvoriť dvere, lebo je tam počuť hluk. Ale musím povedať, že toto je strašne cool. Akože brutálne. To je fakt skvelé, akože to je extrém. A teraz si ešte chcem naniesť proste ten púder. A ja si dám iba takto. To je naprosto skvelá vec. To je super. OK, toto je extrémne dobrá vec. A verím, že mám hydratovanú ruku. Akože, a rovno by sme si už skúšali aj ten peeling na pery. Takže poďme na to. Let's go, let's go. Ideme. Troška peelingu. Tak. A dáme si ho na pery. Takže takto. To je extrémne dobrá vec. To je strašne dobrá vec. To je cool, počkejte. Dobre, mám peeling na perách, je to mega. Idem si dať dole tie veci, ktoré som mi dala na pery, takže tak. Dobre, a ideme si zotrieť ten peeling. A musíme odhodreť ten tampónik. Takto. A myslím si, že je to dosť cool. Mám úplne hydratované pery. Potom. A teraz rozmýšľam, že vlastne toto si ešte musím schovať beauty blender. Toto je podľa mňa najdlhší unboxing z Notina. Teraz si dám asi toto. Alebo toto. Takže podľa mňa je to mega cool. Takže ja si dám tento knip balzam na pery. Musím povedať, počkej, ešte tam mám troška tých guličiek, idem si to dať dole. Ešte takto sem. A hovorím o to. Takže tak. A teraz si no, tak. Dobre. Ja mám naprosto hydratované tie pery. Takže musím vám povedať, že to je fakt skvelé. Takže 4, 5, 6, 7 veci som si vlastne kúpila. A je to mega cool. A toto je korektor, ktorý vlastne takto sa úplne, že ja vám to ukážem, že či to bude vidieť. Či to bude. Chápete toto? A máte toho tam toľko. To je fakt množstvo maličké. A takto sa to potom odsúva. Takto. Chápete? Pozrite sa. Vidíte? Takže myslím si, že toto je tá správna vec. Takže OK, toto bol celý unboxing Notina. Ak sa vám tento dlhý unboxing páčil, nezabudni mi hodiť like, odber, video zdieľaj, nech sa to dostane čo najviac ľuďom. A ja si ešte prasknúť posledné veci. Dobre. Takže podľa mňa toto stačilo prasknúť. Aj toto. Dobre, myslím si, že stačilo. A ja sa s vami učím. Ahojte! Čaute! Cool. Takže ja sa mi teším, že som si kúpila nové veci. Takže OK. Myslím si, že toto je super. Takže čaute. Ahoj!
Dajte odber. Lebo ti si večeru. Čau.